My jsme dneska neodhráli špatný utkání, měli jsme dobrý pohyb. Na to, kolik jsme si vytvořili šancí, si myslím, že jsme tady dneska měli velkou šanci bodovat. Bohužel na té hokejkách nám vždycky chybí trošku víc klidu, možná umu. Ubránili jsme 5-3, vědeme si do offsideu, když jdeme skoro 3 sami na bránu, jo? Prostě nám tam vždycky chybí takový ten extra krok, aby jsme získali nějaký bod. Je to furt jako kolovrátek, no, nehrajeme špatně, ale body nezískáváme. Samozrejme, vedeli sme pre nás dôležitý zápas, možno trošku nervozity pod ťarchou tej dôležitosti a musím povedať, že išli sme do vedenia 3-1 a trošku sme si to skomplikovali tým gólom na záver, 2 sekundy pred koncom, ktorý samozrejme trošku zmenil to momentu, ktoré sme v ten moment mali. A druhá tretina opäť fajn, až do tej našej presilovky, presne 5-3 a my sme v prvej tretine hrali veľmi dobre, jednu sme premenili, hrali sme jednoducho, tlačili sme puky do brány a zrazu sme chceli hrať okolo, tam Kladno malo výborný obranný tvár a my sme stále sa snažili komplikovane nájsť cestu k bráne a mne sa to, aby to strieľali a to tiež trošičku zmenilo momentum. Samozrejme, vieme, jak to je, keď sa ubráni 5-3, on to vleje síl dožil, no, super a potom to bolo také vyrovnané stretnutie až do konca. Kladno bolo nebezpečné. My aj samozrejme vďaka Lukášovi sme to zvládli a sme za to šťastní, ale hovorím, vôbec to nebolo jednoduché a super hral fakt dobre.